Tak, máme nový deň. Ja som minulé trošku zmal, teraz každý deň s malou dušičkou idem dovnútra, lebo jedno ráno sme sa zobudili a vnútri zostala jedna mŕtvá kurka. Nikdy neviem prečo, nezistil som. A to si dáme sem. A zase potom to urobím. Pipky žerú. Dám im vodu za chvíľočku. No, takže sme sa s jednou už dávnejšie rozlúčili. Tam zostala mŕtva ležať vnútri. A ešte včera sme sa rozlúčili s ďalšími dvoma finalistami Survivoru, čiže už nám zostáva len 26 kuriek. Tie dve boli také nejaké posmutnejšie, dlho tu už ležali a iba som sa ich snažil krmiť, vodu dávať, ale už ku koncu sa zdalo, že sa iba trápia, tak som ukončil ich participáciu na našej súťaži, bohužiaľ. A je to také trošku smutné. Môžem sa spýtať, že aký je rozdiel v tom, že či ich zabijem teraz alebo o 2 týždne. No, tak rozdiel je v tom, že tieto kuriečky dosiahnu svoj cieľ. A tie dve to nedali. No, teda 3. No. Tak, peknú nedeľu prajem. Čaute.